Prvým novorodeniatkom mesta Holíč v tomto roku je Lukáš Hudeček. Narodil sa 3. januára v Ružinovskej nemocnici v Bratislave ako prvý potomok Andrej Ševčíkovej a Martina Hudečka. Vážil 3650 gramov a meral 51 cm. Mali ste pripravené meno pre prípad, že by to bola dcerka? Áno, bolo také riešenie, mali sme meno pripravené pre dievčatko. A ako by sa volala? Nela. Slávnostné privítanie do života sa uskutočnilo aj za účasti najbližšej rodiny a príbuzných v poslednú januárovú sobotu v obradnej sieni Mestského úradu v Holíči. Uvítacie podujatie spestrili básničkami a pesničkami deti navštevujúce Holícku základnú umeleckú školu. Želám vám, milí rodičia, veľa radosti z vášho dieťatka, váš Lukáš. Nech je zdravé, nech rastie a nech je vašim potešením. Chráňte si ho, majte pre svoje dieťa vždy čas a pochopenie. Buďte pre svojho synčeka láskavým rodičom, dobrým priateľom a múdrym učiteľom. Po zápise do pamätnej knihy obaja rodičia prijali od predstaviteľov mesta osobné gratulácie, kyticu kvetov a pre novorodeniatko vecný darček i symbolický šek v hodnote 165 eur. A čo by ste popriali malému Lukáškovi na jeho práve sa začínajúcej ceste životom? Tak hlavne nech je zdravý. To je to najdôležitejší. Tiež to zdravie, šťastíčko, veľa lásky a do života šťastie. A k týmto prianiam sa pripája aj naša televízia Vivar. Malému Lukáškovi na jeho začínajúcej sa ceste životom želáme všetko dobré, aby vyrastal v zdraví a radosti, obklopený láskou, šťastím a rodinnou pohodou.